You're watching Revelation, the program with a biblical perspective. V nasledujúcom programe uvidíte úžasný príbeh mladého muža zasiahnutého smrtiacimi medúzami. V nemocnici bol lekármi prehlásený za mŕtvého, dostal cedulku na palec a dali ho do márnice. Potom zistil, že sa dostal do pekla a neskôr sa objavil pred živým Bohom, hoci pre touto skúsenosťou vôbec neveril, že existuje nejaké peklo a nebo. Teraz vám porozpráva o týchto miestach, lebo Boh mu vrátil život späť, aby nás pozbudil v tom, že existuje život po smrti a že existuje nové nebo a nová zem, ktorú Boh pripravil pre tých, ktorí veria, presne ako je to opísané v Biblii v knihe Zjavenia v 21. kapitole. A tu je prvá z 3 častí tohto fascinujúceho príbehu. Ako som cestoval okolo sveta ako surfár, zažil som nasledujúcu skúsenosť s Bohom. Mal som nehodu pri potápaní a asi 15 minút som bol v nemocnici prehlásený za klinicky mŕtvého. Počas tohto času som bol vzatý do Božej prítomnosti, kde nepretržite vlna za vlnou jeho lásky a prijatia začali tiecť cezo mňa. Bola to reálna prítomnosť Boha a jeho svetla, ktorá ma zaplavila úžasným pokojom. To, ako som tam stál v jeho prítomnosti a viac som ho spoznával, radikálne zmenilo môj život. Predtým som nebol vôbec kresťanom, naopak bol som ateistom a moja predstava Boha bola taká, že nejaký Boh neexistuje. Je to len výmysel, nejaká mytológia pre slabých ľudí, ktorí veria v náboženstvo a sú úplne mimo reality. Pre mňa to bol bod obratu v mojom živote. Mal som vtedy 24 rokov a 2 roky som bol ako surfista na cestách. Od roku 1980 do roku 82 som stopoval po Afrike a juhovýchodnej Ázii. Nakoniec som skončil na ostrove Mauritius. Výborne sa tam surfovalo a potápalo. Bolo by to dobré miesto na dôchodok. To bolo v roku 81. Odišiel som odtiaľ ešte do Afriky, ale neskôr som sa vrátil späť. Ľudia, u ktorých som žil, boli kreoli živiaci sa rybolovom z oceánu. Surfoval a potápal som sa s nimi. Naučil som sa pri nich aj nočnému potápaniu. Hoci ja sám som učil ľudí potápať sa a bol som aj kvalifikovaným plavčíkom, nikdy som sa nepotápal v noci. Títo domorodci ma to naučili a bolo to tak trochu bláznivé. Chodili sme sa potápať až za vonkajšie útesy, kde bola hĺbka niekoľko tisíc metrov, lebo tam bola preliačina medzi 2 podmorskými horami. Začali sme o 11:00 a končili o 1:00 v noci. Keď sme sa ponárali, mali sme so sebou podvodné baterky, lebo ryby a kraby vychádzali von a keď sme na ne zasvietili, svetlo ich oslepilo a jednoducho sme ich chytali do ruky. Chytali sme ich toľko, koľko sa dalo predať v turistickom hoteli, ktorý bol v dedine, kde žili moji priatelia. Ja som to nerobil kvôli peniazom, ale kvôli jedlu. Bola to zábava, upieť si pár ryb na večeru, keď som sa okolo 2:00 vrátil z mora domov. A ešte vám zostalo plno morských potvor na druhý deň. Tak sme žili z rybolovu, lebo keď cestujete 2 roky, musíte vedieť žiť lacno. Náš denný rozpočet bol 1 až 2 americké doláre denne a žili sme v malých chatkách v miestnej dedine. Pripravovali sme sa na ďalšie nočné potápanie, ale teraz to bolo trochu iné, lebo v diaľke som videl búrku nad oceánom a bál som sa, čo urobí príboj na skalách. Keďže som potápačom už roky, povedal som môjmu priateľovi: Simon, môže to byť nebezpečné. Ale on odpovedal: neboj sa, búrka nás minie, lebo ideme na nové miesto a uvidíš najlepšie miesto na potápanie. Poznáte rybárov, ako sa vedia jednať. A tak sme sa neskoro v noci vybrali loviť. Išli sme krížom cez lagúnu, minuli sme vonkajší útes a smerovali sme od dediny, kde sme žili, na miesto, ktoré sa nazýva Čierna rieka. Keď sme tam dorazili, obloha bola plná mrakov a kvôli tomu nebolo vidieť žiadny mesačný svit na vode. Keď som sa sklzol do vody, moji priatelia už boli odplávaní a chvíľu po ponorení niečo zasiahlo moju ruku a bodlo ma. Čudoval som sa, čo to môže byť. Bolo to ako elektrický šok. Tí druhí potápači smerovali k útesom a ja som bol zasiahnutý niečím, čo som nevidel, ale nesmierne to bolelo, ako by mi elektrina prešla cez ruky. Moja prvá myšlienka bola elektrický úhor.
ale okrem akvária som ho v živote nevidel. Tak som sa rozhliadol vo vode okolo a uvidel som množstvo medúz. Ale to nemohli byť oni, veď medúzy toto nerobia. Síce prehlia, ale nie takto. Tieto medúzy však boli nejaké iné. Spredu mali tvar zvona, ale zozadu boli ako krabica a ťahali dlhé chápadlá. Rozmýšľal som, sú to vôbec medúzy? Tak som sa načiahol, chytil som to rukavicami a uistil som sa, že je to naozaj medúza. Ako mi preplávala cez ruky, vôbec som netušil, že som práve uchopil do ruky to, čo niektoré knihy označujú za iné za druhé najjedovatejšie tvory našej planéty, nazývané štvorhranka smrteľná, kvôli jej krabicovému tvaru. Nikdy som o nich nečítal ani nepočul a tu mi práve jedna z nich prešla cez ruku. Tento druh je dobre známy v Austrálii, lebo tam zabili 70 ľudí. Ale my doma na Novom Zélande sme o nich nepočuli, lebo sme južnejšie, voda je studenšia a tieto tvory žijú viac v tropických oblastiach. Sú strašne jedovaté. Zabili už viac ako 70 ľudí a vedci tvrdia, že ich jed je smrteľnejší ako jed kobry alebo čiernej mamby. Ako mi prešla cez ruky, pomyslel som si, divný tvor, ale ideme ďalej. Rozhliadol som sa okolo a tu niečo vrazilo do mňa a tento raz som videl chápadla medúzy prejsť po mojej ruke. Uvedomil som si, tak toto sa mi stalo pred chvíľou. Začal som plávať k útesu, aby som povedal o tom mojim priateľom, keď ma zasiahla ďalšia. Pomyslel som si, koľko ich tu je. Keď som sa poobzeral, bolo ich toľko, ako by som plával v medúzovej polievke. Medúzu ťažko uvidíte v dobrom svetle, lebo je priehľadná, ale v noci je takmer nemožné zbadať, že ide do vás naraziť. Ako som požiadal priateľa, aby sme sa vynorili, tak sa ma spýtal, čo sa deje? Povedal som, niečo ma zasiahlo. Odpovedal, poď na útes a pozrieme to. On plával na ľavej strane a medúzy boli vpravo, takže ich ešte nevidel. Ako som ponoril hlavu do vody, aby som išiel k útesu, presne oproti mne morský prúd niesol medúzu rovno do mojej tváre. Keďže bolo jasné, že zrážka je neodvratná, buď zasiahne môj krk, alebo sa pretočím vo vode, zdvihnem ruky na chránenie tváre a dostanem zásah štvrtýkrát. Ako ma tá štvrtá zasiahla, stiahol som jej chápadlá z ruky a vyliezol som na malý koralový útes ponorený polmotra vo vode. Ako som tam stál, zasvietil som na ruku baterkou a prekvapilo ma, že moje rameno napuchlo na dvojnásobok normálnej veľkosti. Po chápadlách zostali popáleniny a cítil som, ako jed stúpa mojim krvným systémom do ľavého ramena, sprevádzaný strašnou bolesťou. Čo sa to deje? Ľavé plúca sa začali zvierať, začal ma zalievať pot a zdalo sa mi, ako by mi niekto žeravé ihly vrazil do ramena. Keď Simon vyšiel z vody a pozrel mi na ruky, po francúzsky sa spýtal, čo sa to deje? Ukázal som mu ruky. Po francúzsky povedal, neviditeľné. Bolo zrejmé, že vie, o čo ide. Tie medúzy naozaj vyzerali takmer neviditeľné a tak som povedal áno. Znovu niečo povedal francúzsky a mne bolo jasné, že to značí, jedna stačí, aby ťa zabila. Tento muž sa potápal už od detstva a viem, že je jedným z najuznávanejších rybárov v dedine. Kreoli nemajú radi nočné potápanie, lebo to chce riadnu odvahu prekonať strach z temnoty a potápať sa v noci a preto si ho vážili. Ako tam stál s baterkou svietiacou do tváre, uvidel som, že zbledol ako stena. Povedal, brat môj, toto ťa zabije. Odpovedal som mu, o nie, ja sa len tak ľahko nedám zabiť. Potom sa spýtal, koľko zásahov si dostal? Ukázal som mu 4, dostal som 4. Hneď ma začal hnať, rýchlo, musíme ihneď do nemocnice. Tento muž bol mojím dobrým priateľom a mal ma veľmi rád, tak som vedel, že musím poslúchnuť a ísť. Počul som povedať, nemocnica je za dedinou. Problém bol, že sme boli až na vonkajšom útese, uprostred noci a na míle vzdialený od nemocnice. Potom sa vrátil do vody a druhý potápač prišiel ku mne. Všimol som si, že je kompletne oblečený v neopréne. Pre nich bola voda chladná, ale mne bola horúca. Preto som, žiaľ, mal len vestu s krátkými rukávmi. Moje predlaktia boli obnažené a krk taktiež.
Tí druhí potápači boli kompletne vystrojení, mali oblečenie od hlavy po pety a preto boli dokonale chránení. Keď priplával ku mne, pritiahli ma k boku člnu a mladý chlapec z dediny, ktorý bol v člne, chytil moju ľavú ruku a začal ma vyťahovať do bezpečia. Ako to urobil, moja ochromená pravá ruka visiaca vo vode dostala 5. zásah. Keď som to videl, pomyslel som si, čo som komu urobil, že si zaslúžim takýto trest. Hlavou mi prebleskli situácie v živote, kde som sa nezachoval správne. Lenže fakt bol ten, že bez ohľadu na to, či si to zaslúžim alebo nie, práve teraz zomieram. Obaja ťahali našu loď cez koralový útes do lagúny a zároveň kričali na chlapca v člne, aby mi rýchlo pomohol dostať sa na breh. Obrátil som sa na Simona, aby mi pomohol, ale on povedal, nemôžem robiť nič, poďme, lebo zomrieš. Uvedomil som si, že je to veľmi vážne. Ukázal som mu rameno. Čo s tým môžem robiť? Odpovedal mi po francúzsky, ale nerozumel som mu. Nechápem, čo mi hovoríš? Ukázal prstom na ranu a naznačil mi, aby som sa tam vymočil. Vymočiť sa na ranu? Pomyslel som si. Aha, to asi funguje ako nejaká prírodná liečba, ktorá paralizuje jed. Vyzliekajúci vestu, ktorá mi zabraňovala dýchať, som sa vymočil na ruku. Dával som pozor, aby som jed nerozotrel ešte viac. Dal som dole vestu, kvôli ktorej som ledva dýchal, posadil som sa do člnu a snažil som sa byť tak kľudný, ako to len bolo možné. Ak budem mať rýchly puls, vylúčený adrenalín rozpumpuje jed, ten zasiahne moje srdce a je po mne. Som záchranár, viem, čo sa deje a viac jedu už nepotrebujem. Z toho, ako reagujú tí chlapíci za mnou, je jasné, že to nie je žartík, ale otázka života a smrti. Ako ma tí muži ťahali cez lagúnu, sedel som tak kľudne, ako sa len dalo, ale aj tak som cítil, ako jed vniká do mojich ladvín, ako by mi nôž vrážali do chrbta. Ako jed postupoval do pravej časti môjho tela, pred očami sa mi zjavili kruhy, začal som mať problémy s videním, pláž predo mnou bola úplne rozmazaná. Pomyslel som si, ide o život. Keď sme pristáli na pláži, chlapec v člne sa pohol, aby mi pomohol vystúpiť. Ja som urobil jeden krok, pravá noha sa mi podlomila a padol som na dno člna. Keď sa to stalo, tak som si uvedomil, že pravá časť môjho tela už bola paralizovaná jedom. Mládenec si ma položil na chrbát, ja som takto uchopil svoju pravú ruku, ktorá bola úplne ochromená, visel som na ňom a tento malý chlapec ukázal úžasnú silu, keď ma vliekol krížom cez pieskovú plášť, čo bolo veľmi namáhavé nahor, kde boli domy, palmové stromy a hlavná cesta. Keď ma dostal na cestu, tak sa otočil a po francúzsky kričal, že sa chce vrátiť, aby pomohol svojim bratom, lebo sa o nich bál. Uvedomil som si, že sa bojí, aby nezomreli. Preto ma v panike prosil, aby mohol ísť za nimi a potom odišiel. Ako som sedel na ceste, jed ma zasiahol celého a začal som byť veľmi slabý a unavený. Vôbec som netušil, že tento druh jedu zvyčajne zabíja do 10 až 15 minút. Tento druh medúzy vás do 15 minút zlikviduje. Bežne ľudia upadnú do kómy a už sa nikdy nepreberú. A tak tam sedím, cítiac sa veľmi unavený a ospalý. Pomaly si začínam líhať a snažím sa všetko zrovnať si v hlave. Ako si líham, oči sa mi pomaly zatvárajú a počas tohto zrazu počujem hlas, ktorý ku mne hovorí: Synu, ak teraz zavrieš oči, už sa nikdy nezobudíš. Pomyslel som si, kto to povedal? Pozrel som doprava očakávajúc, že tam bude nejaký muž, ale nikto tam nebol. To je bláznivé. Počujem mužský hlas a keď sa obzriem okolo seba, nikto tu nie je. Nikdy som nepočul ľudské hlasy odnikiaľ uprostred noci. To bolo na zvieracú kazajku na psychiatrii. Takže pomaly si líham, počujúc hlas hovoriaci ku mne, ale nikto tu nie je. Čo to povedal? Ak zavrieš oči, už sa nikdy nezobudíš. Napadlo ma, to znamená smrť. Ty hlupák, toto nie je spánok, ale už upadáš do kómy a nasleduje istá smrť. Keď sa na to teraz spätne dívam, viem, že ak by som nepočul ten hlas, zavrel by som oči a bol by koniec. Zomrel by som ako mnoho iných, ktorí zaspali do kómy a už sa nikdy neprebrali. Do 10 minút mŕtvi.